Ady, William, nesadla mu lopta, dobre, ešte Fanendo Ady! Gól! 15. minúta, AS Trenčín vedie 1-0. Fanendo Ady, tak to je čarostrelec domáceho týmu. 4 ligovým gólom pridáva veľmi dôležitý pohárový. Ešte raz sa na to pozrime. Nevzdal ten súboj, to je to, o čom som hovoril pred chvíľkou. IFK Göteborg nebráni tak dôrazne, ako sa to o ňom vie. Tá defenzíva nepôsobí až tak suverénnym a neprekonateľným dojmom. A teraz to Fanendo Ady dokonale potrestal. Nigerijský útočník zaznamenáva veľmi dôležitý gól. Je sympatické jeho skromné vyjadrenie, pretože prakticky hneď na začiatku Corgon ligy sa dostal do čela tabuľky strelcov, ale Ady nepripúšťa žiadne porovnávanie s Davidom De Petrisom, ktorý v lani odohral polovicu sezóny a aj tak mu to stačilo na to, aby sa so 16 gólmi stal najlepším strelcom súťaže. Samuel Štefánik si zopakuje rohový kop z pravej strany. Výborne! Fanendo Ady! Ale neplatí! Tak toto si pozrieme, pretože na prvý pohľad sa zdalo, že gól bol regulérny. Ešte raz celá situácia. William takto predĺžil. A Adyho gól. Mali sme zakrytý výhľad, ale ešte raz, ja som tam osobne teda nič nepostrehol. V Sunderlande pôsobil v sezóne 2006-2007 a bol pri tom, keď tým postúpil do Premier League. Ale Hysem prenechal rozohrávku Hjalmarovi Jonsonovi, 32-ročnému Islanďanovi. Pozor, teraz Hysem zahodil obrovskú šancu. Na toto si bude musieť AS Trenčín dávať pozor, pretože to bola vyložená príležitosť a obrovská možnosť na vyrovnanie. Samuel Štefánik rozohráva všetky tieto situácie. Inak tomu nebude ani v tomto okamihu. 21-ročný odchovanec AS Trenčín, ktorý prišiel z Bánoviec nad Bebravou. Má vynikajúci fyzický fond, je perfektne pripravený. Možno aj preto sa dostal z tých patány. Áno, a ruka je na druhej strane. Je to tak. Artur Soares videl Adyho ruku pri neuznanom druhom góle a videl aj túto. Ešte raz sa na to pozrieme. Jasná správa, tam bol výborne zavesený vo vzduchu Peter Kleščík, takže asi sa to ani inak nedalo. A penálta. Robo, kto pôjde? Tak vidíme, že sa k lopte stáva Peter Mazaň. Verím, že to premení a zvýši stav na 2-0. Peter Mazaň hrá dnes veľmi dobré. Bolo by to vynikajúce pre krásnu návštevu na štadióne MFK v Dubnici nad Váhom. Peter Mazaň proti nemu Jon Alvbåge. Kam to kopne? Peter Mazaň. Povedz to. Pravo dole. Ľavo dole. Z pohľadu brankára po jeho pravej ruke dole. Ak to vravíš ty, musí to byť pravda, pretože ten priestor ovláda, ale nedal gól. Tak to kopol veľmi zle. Možno tam mieril, ale Peter Mazaň nepremenil pokutový kop. Opäť Lase Vibe. A Miloš Volešák! Tak to bol reprezentačný zákrok Miloša Volešáka. Stáva sa nočnou morou IFK Göteborg. Diváci mu síce tleskajú, ale nie je to príliš dobrá vizitka, keď už musí Volešák vyťahovať takéto zákroky ešte raz. To bola rana nového muža, Pontusa Farneruda. Po finále švédskeho pohára vyhrali hráči Göteborgu nad Djurgardenom 3-1 na penalty 26. mája. A
na základe toho sa dostali až takto ďaleko, ale teraz Fanendo Adi môže poslať domov! 71. minúta! Adi je hrdinom! Fanendo Adi posúva Trenčín už viac než jednou nohou do tretieho predkola. A opäť to bola obrovská chyba v obrane, ktorú Adi využíva znovu na veľkú radosť nielen lavičky, ale aj zaplnených tribún. Dohral Adi súboj do konca a dáva dôležitý gól. Hladnokrvne obišiel padajúceho Alpelgeho, počkal si a premieňa svoju ďalšiu príležitosť. Mal som to na jazyku pri tej penalte, že keď sa mu v súčasnosti tak darí, či ju nemal kopať on. Tak verím, že v tomto zápase sme získali určite sebavedomie a budeme to vedieť využiť v najbližšom zápase domácom, čo nás čaká Slovan, ktorý prehral v týždni a znova nás čaká veľká výzva a určite sa na to dobre pripravujeme. To je ale obrovská chyba, ktorej sa teraz Trenčania dopúšťajú a dostávajú gól. V čase, keď sa chystá pri čiare striedajúci Daniel Bednárik, 19-ročný mladík, a ide do hry za takéhoto stavu. Ešte raz sa pozrieme na tú chybu. Jakub Holubek, zdá sa, že sme ho prechválili, pretože teraz sa dopustil v nevhodnej situácii chyby, ktorú super pochopiteľne potrestal. Čoskoro posledná minúta stretnutia, v ktorom AS Trenčín vedie 2-1. A to znamená, že by postúpil do tretieho predkola Marek Frimel. Výborná lopta, toto nie je offside, dopredu ide Mondek. Je to dobré, Trenčania to urobili krásne. Mondek si nabehol z druhej vlny a teraz diváci na štadióne MFK Dubnica nad Váhom stávajú, pretože budú svedkami nádherného okamihu. AS Trenčín vo svojej premiére v Európskej lige postúpi cez IFK Göteborg. Na tom sa už nezmení nič, Trenčania držia loptu. Zmeniť by to mohlo jedine to, ak by hlavný rozhodca zbytočne nastavoval. Ešte útočný faul a teraz všetci dozadu. Aby som nemusel odvolávať svoje tvrdenie. 20 sekúnd zostáva. Artur Soares sa ešte nepozerá na hodinky. Rýchlo s tou loptou preč. Kde je Miloš Volešák? Ostáva na čiare. Napätie pretrváva. Portugalskí rozhodcovia nechajú dokončiť túto akciu. Čo sa bude? Našťastie nič. A už by sa malo končiť. Aj preto, že Robin Söder nedal gól. Nespracoval dobre, tá lopta mu odskočila. Lasse Vibe. A to už bude záver. AS Trenčín postupuje do tretieho predkola Európskej ligy UEFA. Fantastický výsledok, 2-1. Fantastický výkon v celom tom zápase, pretože Trenčania hrali odhodlane, hrali úževnato, zvládli 80 minút oslabenia na švédskom trávniku a dnes pred zaplneným štadiónom MFK Dubnici nad Váhom si užívajú potlesk, ktorý im právom patrí. Superhrdinom dnešného dňa je jednoznačne Fanendo Adi, autor oboch gólov. Fanendo Adi otvoril skóre v 15. minúte. V 71. dával na 2-0, keď predtým nepremenil pokutový kop Peter Mazan, ale výsledok napokon vydržal a Fanendo Adi je hlavným strojcom postupu. V 82. minúte znížil Haglund na konečne 1-2, ale to už teraz nie je podstatné. Robert Mazan si prvýkrát môžem zagratulovať k postupu, takže môžete sa tešiť buď na rumunského alebo na cyperského súpera. Teraz už o tom môžeme
chvíľočku pohovoriť. Tam sa zrodil v prvom zápase nerozhodný výsledok 1-1, alebo je vám úplne jedno, či to bude Astra z Rumunska, alebo Omonia z Nikozia z Cypru. Dôležitá bude táto chvíľa, ktorú si užijete. Presne tak, teraz toto sú neopísateľné pocity. Gratulujem chlapcom, klobúk dole, pre nimi ako to zvládli a tešíme sa na ďalšie kolo. Proste je to famózny zážitok a proste ešte raz klobúk dole, ako to zvládli. Teraz nám režia ponúka záber na švédsky sektor, kde sú problémy. Švédi nezvládajú situáciu, nezvládajú fanúšikovia to, že nezvládli konec koncov ani ich hráči úlohu favorita, pretože boli favoritom. Majú oveľa väčšie medzinárodné skúsenosti, ale pravda leží na ihrisku. A tá pravda hovorí, že Trenčín chcel postúpiť viac, že AS v tom súčte túžil po treťom predkole o niečo viac.